Vážený pán vedúceho školstva, vážení hostia, kolegovia, pedagógovia, ale najmä vy, milí mladí priatelia. Dovolte mi, aby som vás s radosťou privítala opäť po roku na pôde našej školy, na tomto tradičnom podujatí, ktoré pripravujú viaceré významné organizácie z nášho mesta, podieľajúce sa na vzdelávaní a výchove mládeže. Som rada, že môžeme byť spoluorganizátorom podujatia, ktoré má určite pre vás všetkých zmysel. Jeho názov Križovatky šťastia evokuje v nás také obrazné, metaforické myšlienky. Ja si myslím, že na konci dnešného podujatia aj tí, ktorí sú tu prvýkrát, pochopia, prečo sa takto podujatie volá. Možno som to už vo svojich predchádzajúcich príhovoroch párkrát aj povedala, že tie križovatky, ktoré sú také skutočné, kde sa stretávajú cesty, sú pre vás veľmi jednoduché. Poznáte dôverne miesto, kam sa máte dostať, máte vyznačené smerovníky aj s dĺžkou cesty a veľmi zriedka, kedy sa vám podarí zabúdiť. Bezpečne sa dostanete tam, kam chcete. Kam chcete ísť, kam sa chcete vrátiť. Na križovatkách života je to však trošku zložitejšie. Nikdy dopredu nevieme, či tá cesta, ktorou sme sa vybrali, je úplne správna a či je tá, ktorá sa nám bude páčiť. Možno sa rozhodujete pre tú najkratšiu, lebo sa vám nechce namáhať. Možno sa rozhodujete pre tú, ktorá je najviac vysvietená, kde hrá hudba, kde je zábava, lebo chcete prežiť veselý život. Možno sa rozhodujete pre cestu, ktorou sa vydali vaši kamaráti. Ale až počas tej vašej trate zistíte, že sú tam možno nejaké problémy, že prichádzajú nástrahy, ktorým je ťažko odolať, že prichádzajú situácie, keď sa neviete rozhodnúť. A vtedy možno potrebujete pomoc niekoho, kto je vám ochotný tú pomocnú ruku dať. Nedá mi nespomenúť, tento týždeň sme sa účastnili viacerí na konferencii, na ktorej boli prítomní odborníci a zaoberali sa témami, ktoré aj vy dnes budete prerokúvať alebo o ktorých budete hovoriť. Zaznela tam myšlienka odborníka, ktorý sa roky zaoberá mladými ľuďmi, ktorí podľahli nejakej závislosti. Je alarmujúce, že z roka na rok napríklad pribúda mladých ľudí závislých na alkohole. A on povedal, nikto sa nenarodí ako alkoholik. A je to pravda. Prečo sa potom k ním ľudia niekedy stanú? Je to veľa dôvodov, veľa príčin, a na to sme tu my dospeli, aby sme vám pomáhali obísť všetky tie úskalia. Dnes som mala prvú hodinu slovenčiny v 9. triede a vzhľadu okolností sme s deťmi začínali hovoriť o rečníckych prejavoch. Tak som sa ich pýtala. No, dnes budem mať jeden taký krátky príhovor. Povedzte mi, čo by som na túto tému mala povedať vašim rovesníkom. A viete, čo mi kázali? Povedzte im, že nemajú piť, nemajú fajčiť, nemajú drogovať, nemajú robiť toto a týmto. Ale ja som povedala, že toto im ja určite nepoviem. Lebo vy, mladí, to všetkého najmä chcete počuť. Príkazy, zákazy, to, čo nemáte. A tak si myslím, že aj na tomto dnešnom podujatí nebudú tie príkazy a zákazy, ale skôr tu bude veľa príkladov, ako na to, čo treba robiť, ako treba vyplniť voľný čas, čomu sa treba venovať, aby ste si na tej svojej ceste životom niekedy v budúcnosti povedali, vybrala som si. A ja vám prajem veľa šťastia.